tomto návode zadávaš údaje o zákazníkovi, služby a rozpočty v jednom postupe. Zakázky štrukturuješ prehľadne v priebehu niekoľkých minút. To tvorí základ pre ponuku, objednávku a fakturáciu. Najprv v ľavom menu vyber položku zákazníci. Potom pomocou symbolu plus pridaj nový kontakt. Následne zadaj všetky informácie o svojom zákazníkovi. Pridaj profilovú fotografiu, ak chceš. Potom zadaj podrobnosti, napríklad e-mailovú adresu, poštovú adresu alebo referenčné číslo. V našom príklade použijeme naše dodávateľské číslo u tohto zákazníka. Nakoniec vyber uložiť. Kontakt je teraz vytvorený. Mimochodom, kontakt môžeš duplikovať cez kontextové menu. Napríklad, ak chceš pridať ďalšiu kontaktnú osobu k firme. Ďalej otvor v ľavom menu sekciu projekty. Potom pomocou symbolu plus pridaj novú zákazku. Zadaj základné údaje o zákazke. Následne vyber zákazníka, ktorého sme práve vytvorili. Stačí kliknúť. Teraz určíš rozsah služieb pre svoju zákazku. Máš dve možnosti. V prvej variante vytvoríš popis služby s pomocou umelej inteligencie. Na to vyber čarovnú paličku. Teraz vlož krátky, výstižný a odborný popis svojho projektu. Obsah a priebeh projektu popíš celými vetami a s konkrétnymi informáciami, aby si dosiahol čo najlepšie výsledky. Blitz si následne automaticky vygeneruje popis služby. V druhej variante vytvoríš popis služby ručne. Na to vyber plus a potom sekcia. Môžeš si vybrať z existujúcich popisov alebo pomocou symbolu plus pridať novú sekciu. Sekcii zadaj nadpis a vlož popis svojej služby. Potom ulož, sekcia je vytvorená. Následne pridáš produkty k svojej zákazke, ktoré chceš neskôr fakturovať. Na to vyber plus a potom produkt. Môžeš si vybrať z existujúcich produktov alebo pomocou symbolu plus pridať nový produkt. Zadaj svojmu produktu názov. Ak nezadáš cenu, neskôr môžeš evidovať služby podľa skutočnej náročnosti s individuálnou sumou, napríklad pri položke cestovných nákladov. Ak cenu zadáš, napríklad za svoj honorár, v ďalšom kroku môžeš vybrať vhodnú jednotku, v našom príklade sú to dni. Ak nezadáš množstvo, môžeš svoj honorár neskôr evidovať podľa potreby s ľubovoľným množstvom. Ak zadáš množstvo, vytvorí sa rozpočet, ktorý sa zobrazí v ponuke, neskôr v evidencii služieb aj vo vyhodnoteniach. Na záver ulož, produkt je teraz vytvorený. Produkt presuň na požadované miesto v zákazke. Sekcie a produkty môžeš usporiadať ľubovoľne. Nezabudni uložiť. Gratulujem, tvoja prvá poradenská zákazka je vytvorená.